Obávate sa výkyvov cien energií? Chcete byť energeticky nezávislí a rozmýšľate nad vlastnou výrobou elektriny s fotovoltaikou? Trápite sa s legislatívou, technickými otázkami alebo výškou finančnej záťaže? Stredoslovenská energetika má za sebou takmer 200 realizovaných fotovoltaických projektov. Poskytuje individuálne riešenia na kľúč, vždy na mieru konkrétneho zákazníka. Pozrite sa s nami, ako vyzerá úspešný projekt fotovoltaiky v rodinnom hoteli Ačko v Ružomberku. Naša spoločnosť je zameraná na hotelierstvo a bytový textil. Odberový charakter hotela Ačko, o ktorom teraz hovoríme, je nepretržitá prevádzka počas celého týždňa, to znamená 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Mnohí naši klienti rozmýšľajú o fotovoltaike pre dosiahnutie úspor vo svojom podnikaní. Častokrát sa však neorientujú v technických, legislatívnych oblastiach a zároveň môže byť prekážkou aj úvodná vstupná investícia pre takýto projekt. Dôvodom, prečo sme sa rozhodli pre fotovoltaiku, bola energetická kríza, obrovský nárast cien elektrickej energie. Vzhľadom na to, že prišla výborná ponuka zo strany stredoslovenskej energetiky, rozhodli sme sa pre fotovoltaiku. Boli tu určité obmedzenia, povedal by som veľmi stručne, boli to technické obmedzenia, alebo teda taká neznalosť z našej strany, do čoho ideme. Potom to bola finančná oblasť a potom to mohla byť legislatívna, alebo bola legislatívna oblasť. Každý prípad návrhu fotovoltaického systému posudzujeme individuálne v úzkej súčinnosti so zákazníkom. Počítali sme, alebo počítame s tým, že táto fotovoltaika, ktorá je realizovaná v streche hoteláčko, nám do roka prinesie úsporu vo výške 55 MWh. Keď to poviem vo finančnom vyjadrení, tak mesačne to bude úspora do 800 eur. A keď to vyjadrím v návratnosti, tak počítame tak 5,5-6 rokov návratnosť tohto dielu. Celý projekt začal bezplatnou osobnou konzultáciou. Súčasťou návrhu fotovoltaického systému bolo tiež posúdenie statiky strechy, možnosti umiestnenia a orientácie panelov, zapojenia samotného systému, a to všetko s cieľom dosiahnuť maximálne využitie produkcie fotovoltaického systému pre využitie v prevádzke. Dielo bolo zo strany stredoslovenskej energetiky pripravované od začiatku, to znamená, bola tu prípravná fáza, bola tu vypracovanie vlastného projektu, realizačná práca z ich strany, záverečná etapa, to znamená uvedenie diela do prevádzky a aj zhodnotenie dosahovaných parametrov. Čo sa týka legislatívnej stránky, môžem povedať, že je skutočne rozsiahla. Neviem si predstaviť, že by sme to mali z našej strany všetko naštudovať. A tu skutočne vítam pomoc stredoslovenskej energetiky tým, že sme im podpísali splnomocnenie nás zastupovať do všetkých jednaniach. Tak túto záležitosť úspešne završili a doviedli dielo do konca. Keby som mal to tak zhrnúť a z krátkosti povedať, tak veľmi dôležitá bola teda tá podpora v technickom riešení, v legislatívnej oblasti a mimoriadne by som povedal, je to financovanie tohto diela, pretože tam sme dostali splátkový kalendár na toto dielo, na rozvrhnuté na 5 rokov, na jednotlivé mesiace. Stredoslovenská energetika vám pomôže vo všetkých krokoch. Od bezplatného energetického auditu a technického návrhu až po uvedenie fotovoltaiky do prevádzky. Výhodnosť fotovoltaického riešenia pre vašu prevádzku si môžete overiť aj vy na sse.sk, kde nájdete aj ďalšie informácie o fotovoltaike od SSE.